Považujem za maximálnu prioritu, aby boli zdroje zo záchranného balíka použité čo najefektívnejšie. Máme len jednu šancu využiť ich rozumne. Nie sú to peniaze zadarmo. Sú to zdroje, ktoré budeme 10 ročia splácať z nových európskych daní. Chcem preto vyzvať predstaviteľov portugalského predsedníctva, aby podporili myšlienku hodnoty za peniaze čerpaných zdrojov. Zelené a digitálne investície, ktoré sú stanovené ako priorita, musia rovnako podliehať testu efektivity. Prinesú vyššiu produktivitu ako iné investície? Nevieme celkom. Posilnia dlhodobý hospodársky rast? Tiež nevieme. Verejné investície nesmú byť alternatívou nevyhnutných štrukturálnych reforiem, ale len ich doplnkom. V opačnom prípade po záchrannom balíku ostanú len vyššie dane a nový dlh.